No, já jsem vám chtěl ukázat, jak se v Malajzii dělají Vánoce. Já na vás na chvilku dám teda z toho, ze studia, aby to diváci... Tak tady možná... Tak diváci, koukněte na to. Ah, Vánoce. Tak, takhle jsem to tady zařizoval. Docela sranda, obíhal jsem, víte co, oni jsou ty muslimové tady chytrý, jo. Oni totiž, vy musíte najít nějaký dobrý křesťanský místo, kde to koupíte za normální cenu. Jako až stromeček, alebo čo? Stromeček, všechny ty ozdoby, protože oni na to dávají křesťanskou přirážku. To je dobrý form. Takže to bylo docela legrační, no, ale tak vidíte, že se napojuju na nás, na domov, na střední Evropu, na naši nějakou kulturu a tradice a je to příjemný. Já takhle jsem aspoň s vámi nějak nalazený, protože vy mi diváci posíláte fotografie, jak už zdobíte, jak už sedáte s rodinou, tak já jsem teďka sám. Jediný můj kontakt s lidmi je srandovní teďka z hosty. Takže Josefe, děkuju moc za to, že mě vytahujete z této sociální izolace. Musím jednu poznámku, jak dovolíte. To jste mi připomenuli s těmi moslimami. To v Jeruzaleme, keď jste v Jeruzaleme, tak jdete po té Via Dolorosa, kde Krista kedysi vedli na popravu. A tam na té Via Dolorosa, to je jedna z největších turistických atrakcí samozřejmě. A tam je stánok vedľa stánku, kde predávajú všelijaké tieto kresťanské suveníry. A najúžasnejšie je, že všetci, väčšinu, kto to kupujú, alebo jediní, kto to kupujú, tie suveníry sú kresťania. Tí, čo to predávajú, sú moslimovia a tí, čo tie stánky vlastnia, sú židia. Čiže absolútne dokonalý biznis. Všechny náboženství sveta spojíme sa. Tak. A tak ono to má za své kouzlo, že lidi sa mňa občas ptají a jak to tady je, protože Malajzie je jedna z nejvíce muslimských zemí a oni takhle i přejí k svátkům a je to takový zase milý. Dokonce bych řekl, že když jsem byl v Egyptě, tak to je 3 roky zpátky, tak mě tam lidi přáli na ulici víc k Vánocům, když jsem tam byl v prosinci, než lidi v České republice. To je pěkné, tak já mám těž, jak jsem byl v muslimských krajinách a zase jako musím povedat, že s nimi se dá pokiaľ. Tak víte, v každém věrovýznaní jsou bázni, jsou extremisti a většina jsou normální lidé, takže to je jako... Tak. No my vás tady všechny vítáme a zdravíme v tomto rozhovoru. Děkuju moc za vaši přízeň, za vaše sledování. A dnešní host je z vašeho podnětu, vy jste nominovali Josefa Banáše. My už jsme spolu dělali rozhovor v minulosti jeden. A dneska to bude zase o vašich otázkách, které vy jste položili. Budeme si povídat neformálně, možná uslyšíte věci, které jste ještě neslyšeli. Jak říkám od začátku, nemusíte se vším souhlasit, jste jako v cukrárně, můžete se inspirovat, perte se o naše právo to říci, my se budeme prát o vaše právo nesouhlasit, na tom to je založené. No a Josef Banáš, já myslím, že není potřeba dlouho představovat, úspěšný spisovatel, teďka vy jste mi říkal, že vaše knížka jde někde do Asie, že se překládá ve Francii. A veľa preložených, ale najnovší 2 knihy, Azerbajdžán a Gruzie. Azerbajdžán a Gruzie a taky chystáte novou knihu, jestli o tom chcete něco říci. No, tak to bude, už vyzerá, že z toho vznikne taká nějaká edícia z těch mojich motivačných biografických románov. To prvý bol o Štefánikovi, ten sa volal Prebijem sa. V Česku to vyšlo pod názvom Prorazím, to je zajímavé. Potom bol druhý román o Tomášovi Baťovi, ten sa zase volal Dokážem to. A teraz bude tretí román o trošku zabudnutom, ale vynikajúcom svetovom vedcovi pôvodom zo Slovenska, Aurelovi Stodolovi, ktorý bol jeden z najvýznamnejších strojárskych vedcov, inžinierov na prelome 19. a 20. storočia, žil a prednášal v Zürichu a bol veľmi blízky priateľ aj Alberta Einsteina. Takže teraz to vyjde niekedy začiatkom budúceho roku. Krásny, ste tvořivý človek. A bude sa to volať Nevzdám to. Nevzdám to. Tak to si myslím, že je něco, co je symbolické pro každého z nás v určitých oblastech života. A tak já jsem vám dal odkazy dolů na Josefa, mimo jiné také samozřejmě diplomat, tady máte na Wikipedii diplomat, politik, dramatik, prozaik. No, bude toho jistě ještě více,
Každopádně mrkněte na odkazy dole pod videem, dal jsem vám tam i na knihy Josefa, můžete si pořídit k Vánocům, pokud to tak cítíte, myslím si, že to je krásný dárek. Já sám se těším, až se k vašim knihám dostanu, já tím, že cestuju, tak si těch knih moc neberu, tak já to mám takhle, se mi to pak naschromáždí. Ale v České republice, v češtině mám asi, hoci tiež nerozumím, proč se překládají slovenské knihy do češtiny, ale v Česku mi vyšlo už 9 knih, tak jsem tam asi předpokládám nejprekladanější autor slovenský. No. Krásný, krásný. Přeju vám to moc. A ještě důležitá informace pro vás. Josef má občas možná trochu zpoždění v kameře, tak se přátelé nenechte rušit, poslouchejte jeho hlas, protože to, co tady je důležité, ani ne tak, jak vypadáme, ale spíš to, co říkáme. Tak jenom zmiňuji, že to také jsem zaznamenal, jestli to vidíte i vy, je to v pořádku, rozhovor běží, jenom je to prostě nějaké zpoždění, možná to je tím internetem, kdo ví. No a děkujeme za všechny komentáře, za vaše názory, za sdílení vašich zkušeností, děkujeme také za sdílení dál. Toho si vážíme. Díky tomu se více lidí může zapojit, podívat, potěšit, říct si svůj názor. A za odběr, pokud se tady noví. A vím, že hodně z vás koukáte na rozhovory, ale třeba nemáte odběr a pak se mě ptáte, jaké jsou další premiéry, tak takhle to zjistíte, když dáte odebírat a zapnete zvoneček, oznámení. No, jednoduchá otázka na začátek. Josefe, jak se máte, jak se vám daří a jak si žijete teďka na Slovensku? Keď vypnem mobil. Ako ste práve povedali, sem kapánek spoždený. Ale to je dobrý stav. Byť spoždený, to je dobrý stav, lebo to už predtým sa všetko udialo a vy si to už môžete vyhodnotiť. Mám sa veľmi dobré. Mám sa veľmi dobré. Len prosím vás, prosíme vašich vzácnych divákov, aby to nešírili ďalej, lebo jak tu povede, že sa máte dobre, tak to není pre mnohých dobrá správa, lebo my sme taký bolestinský národ, to každý musí len stále lamentovať a stále obvinuje niekoho iného, že každý iný je na vine tomu, že on sa nemá dobre. Takže ja sa mám dobre, lebo sa o to snažím. A práve teraz v tejto chvíli došiel môj vnúčik, takže za hodinu sa už s ním idem zabávať. No, knižky a knižka sa darí, knižky sa predávajú, píšem, viete, ale keď je pre vás, však vám to nemusím hovoriť, keď je pre vás práca radosťou, a pre mňa to písanie je radosťou, naozaj, tak dokážete proste robiť ten, vytvoriť ten flow takzvaný a ide to z vás, ani neviete, ako to z vás ide. Knižky sa mi prekladajú, ľudia to čítajú, blíže sa Vianoce, už sme v takej fajnovej atmosfére tu na... No aj tá situácia na Slovensku, myslím teraz tá politická, zdá sa, že sa tu už troška upokojuje, že sa to dostáva do normálu, takže mám pocit, že všetko je tak, ako má byť. Žijeme krásne dni, sú to tie najkrajšie dni v našich životoch, pretože iné k dispozícii nemáme. Hezky řečeno. Já ještě doplním ke těm knihám. Na Slovensku se mě občas ptáte, Viedma z Dálie vyšla. Vy máte v České republice trochu dražší poštovné. Klidně koukněte na Martinus, tam by také měl být na skladech, mám informaci. A knížky rychle mizí, protože to je teďka novinka před koncem roku, tak pokud zvažujete, tak mrkněte co nejdříve. Budu muset dělat dotisk. Jak se vám dáří? Děkuju. No, dělám dotisk, knížky zmizly ze skladu a mám z toho velkou radost. Samozřejmě těším se na každé zpětné vazby, protože lidi mě začínají posílat fotografie s knížkou, jak přečetli, co to v nich zanechává. A to mě těší nejvíc v tuhleto chvíli. Takže děkuju vám za to, že mi dáváte i vědět a dáváte zpětné vazby. Josefe, vy mluvíte tak hezky o tom, jak se máte. Víte, jste říkal, že jsme takový národ starých lamentovačů, jste říkal. No. Myslíte, a čím si myslíte, že to tak jako je v nás? Takový to, moc neříkej, jak se má, že se ti daří, nechlub se, neříkej, že tenhle projekt takhle funguje, jo, že to je skvělý. Čím to v nás podle vás je? A vy teraz hovoríte, ale víte čo, já mám pocit, prepáčte, že jsem vám do toho vstupil, že predsa len Česi sa v tomto troška viac odlišujú od Slovákov, že Česi, vy máte výrazne vyššie sebavedomie, až teraz musím povedať na túto súčasnú českú vládu, ktorá je absolútnym prototypom nízkeho sebavedomia, alebo keď mali sebavedomie, tak sa správajú ináč. Ale my Slováci, ja to dávam historicky do súvislosti s tým, teraz možno mnohí budú so mnou nesúhlasiť, ale tiež sa nad tým zamýšľam, že prečo my máme také nízke sebavedomie, lebo vy keď už stále hľadáte tú zodpovednosť za vás u niekoho iného, že nakoniec v podstate aj voľby
parlamentné voľby sú prenášanie zodpovednosti na iných. Lebo vy prenášate zodpovednosť na politikov, ste radi, že ich tam máte a čím sú hlúpejší, tým máte väčšiu šancu na nich nadávať. A si hovoríte, keby tam boli, keby ja som tam bol, tak by to bolo úžasné. Čiže na Slovensku sa mi to zdá byť, že je to dané tým, že tu na stáročia dominuje katolická cirkev. Samozrejme, ktorá robí aj hodne veľmi pozitívneho, ale katolická cirkev je postavená na filozofii spasiteľstva. Hej. A to nádherné Kristovo učenie, ktoré teda dovolím si povedať, ovládam dobre, aspoň teda tie evanjelia som si prečítal, to nádherné motivačné, lebo Kristus bol motivátor, pracuj na sebe, chod za svojím cieľom a tak ďalej. Napríklad však evanjelia boli napísané v starej, okrem iných v aramejčine, ale v starej gréčtine. A v starej gréčtine slovo hriech znamená strata cieľa. Čiže v starej gréčtine, respektive podľa evanjelií, hriešnik je ten, kto nemá cieľ, kto stratil cieľ. Čiže toto bol, v tomto bol ten zmysel Kristovho posolstva. No a potom došiel Nikajský koncil v 324. roku, kedy sa stalo z kresťanstva, z Kristovho učenia štátne náboženstvo. Urobila sa z toho jedna dogmatická záležitosť, ktorá je postavená asi na tom pasívnom princípe, že sadni si a počúvaj nás a nechaj to všetko na nás, hej, k nás vám povie tu seď, nestaraj sa nám do toho a čakaj na spasiteľa. Hej. Čiže ja mám taký pocit, že toto je taký istý prvok, ktorý už tak trošku máme, možno v génoch, najmä tá staršia generácia na Slovensku. Takže toto ma tak mrzí. No a potom samozrejme z toho vyplýva to, že vy hľadáte to, že vám sa v živote nedarí, proste u iných, obvinujete iných samozrejme. Takže tuto to tak nejak vidím, ten pôvod toho nášho bolestinstva. Díky za sdílení vašich pocitů, Josefe. Já jdu teďka na otázky od diváků, tak pojďme rovnou na to. Jak jste dosud spokojen s vládou na Slovensku? No pozrite se. Potom, po té přírodní katastrofe, čo jsme tu mali, keď nám tu vládli Matovičovci a Hegerovci a Naďovci a Káčerovci, inak ten Naď je teraz poradca vašej ministerky obrany, však tak to aj vypadá. Tak po tejto vláde, keby došli Šmolkovia na Slovensko, tak horšie to už nemôže byť. Hej. Čiže vyzerá, poďte sa, no tak tu môžete kritizovať vládu alebo osobne Roberta Fica, koľko chcete, ale momentálne je to, a neviem, či ešte taký nejaký politik bude, je to jediný človek, ktorý v rámci premiérov Európskej únie štvrtýkrát premiér. Štvrtýkrát premiér. Hej. To znamená, že to je vysoká miera legitimity. To znamená, že keď takýto človek, ako tu na u nás na Slovensku, teraz tieto zotrvačne opozičné alebo kritické médiá voči Fico, som prosím, nie som žiadny fanúšik a obhajca Roberta Fica. Ja len konštatujem fakty, ktoré po ňom stále idú a tvrdia, že keď Fico príde do Bruselu, tak si s ním nikto ani ruku nepodá. Prosím vás, keď tam príde jediný zo všetkých týchto priemerných ľudí, ktorý je štvrtýkrát premiérom, tak ho berú veľmi vážne. Viem, o čom hovorím, bo som tuto štruktúra fungoval. Čiže je to tu nádejné, samozrejme, potom, keď pokazili alebo rozfrckali, nechcem použiť tento expresívny výraz, štátny rozpočet a verejné financie, no tak bude problém s tým to konsolidovať. Samozrejme, je tu isté riziko, že aj niektorí konkrétne členovia tejto vlády boli obvinení, ja neviem, z korupcie a tak ďalej. No tak ja pevne viem, že tieto veci sa všetky vyšetria, že sa to ukáže, že kde je tá pravda. Ale nominálne teraz pokiaľ sa týka spôsobilosti výkonu správy štátu, no tak je to už za tú chvíľu, čo tu vládne táto vláda, je to neporovnateľné s tými troplami. Nehovorí teraz o tej dočasnej vláde, ale tí, čo boli pred nimi. Takže ja dávam tomuto veľkú nádej. Na druhou stranu mnoho lidí, ja třeba sledujú ty sociální bubliny. Josefe, obáváte sa toho, že třeba ta vláda, nebo že pan Fico se navrátí do toho kurzu, který třeba se úplně začne příčit tomu, co on říkal před volbami, protože víte, jak ta politika funguje. Něco říkat lidem před a pak se něco děje v realitě. Máte tam takový nějaký intuice s tím spojený?
Podívejte se, já nedovolím si, nechcem analyzovat teraz psychologii a jaksi psychické způsobilosti těchto lidí. Já pevně verím, chcem tomu hluboko věřit, že Robert Fico jako zkušený politik, podle mě bezkonkurenčně nejzkušenější na Slovensku a v této chvíli jeden z nejzkušenějších v Evropě, bude mať tu v sebe tu obrovskou míru pochopenia a že sa nezníži k tomu, aby teraz robil politiku spôsobom nejakej pomsty a tak ďalej. Lebo, viete, ja hovorím, že veľkosť politika sa nemeria podľa toho, koľkých protivníkov zlikviduje, ale koľkých protivníkov získa na svoju stranu. A to je veľký politik. Toto, keď dokáže, chcem veriť, že to Fico dokáže, trošičku ho poznám, však som bol v čase, keď oni boli v opozícii, ja som bol vo vládnej koalícii, sme spolu tak trošku komunikovali. Je to, myslím, svojou energiou, svojím vzdelaním, skúsenosťami, veľmi skúsený politik. Nakoľko sú tam tie morálne veci v pozadí, nakoľko je pod tlakom toho okolia, nakoľko je pod tlakom nejakých sponzorov, to ja nedokážem odhadnúť, ale chcem veriť tomu, že to zvládne, že bude z neho možno jeden z prvých štátnikov, ktorý tu na budeme mať. Zatiaľ sú to všetko len politici alebo dokonca političkovia. Díky za vaši odpoveď, Jozefe. Další otázka pro vás. Mária Parasková se ptá, akého prezidenta by Slovensko potrebovalo? Pane Mária, tak mňa často ma oslovuje, že aby som išiel kandidovať na prezidenta, ja hovorím, že nemôžem všetko na Slovensku robiť, ja to sa proste nedá. Ale Slovensko by potrebovalo najväčší problém, ktorý teraz je nielen na Slovensku, ale v Česku, v Európe, hovoríme v tom západnom civilizačnom okruhu, materialistickom civilizačnom okruhu, že sme rozdelení. Sme rozdelení až znepriatelení. Hej. Prosím, len taký moment ilustračný. Včera idem po Bratislave a ja už roky nosím, keď je zlé počasie na hlave, taký goralský klobúk. Je to veľmi slušivé, dlhé roky. No stretnem jednu známu, ktorá je taká veľmi milá dáma, ale jednoznačne sa radi k takzvanej tej bratislavskej kaviarni. Ja to nerad takto delím. No a ona sa na mňa pozrie a hovorí mi, aj ty si už Dankovec, hej, ako národne orientovaný, proste ja tento klobúk nosím roky, prečo by som mal byť Dankovec. Čiže už len z tejto prvotnej reakcie vidíte, že ak to je rozdelené. Čiže aby som dlho okolo toho nehovoril, potrebujeme prezidenta, ktorý má predpoklady, ako tak trošičku tie rozdelené brehy tej rieky nejak približiť k sebe. A ja myslím teraz, ja to poviem otvorene, možno predbehnem trošku, že vychádzam aj z toho, ako to bola postavená táto koalícia, že keď sa dohodli, že Fico bude premiér, Pellegrini zatiaľ, teda predseda Národnej rady, tak pre mňa by to bol veľmi slabý tromf pred Pellegriniho, ktorý je podľa mňa veľmi schopný a šikovný politik. Podľa mňa ešte trošku za tým Ficom zaostáva, ale zase má to, čo Fico nemá, má charizmu, je to človek, ktorý je veselý, usmiatý, čiže mal by to byť prezident, ktorý ľudí zjednotí a ten Peter Pellegrini podľa môjho názoru má na to z tých kandidátov, čo sa doteraz objavujú, jednoznačne najväčšie predpoklady. Hoci to ešte nepotvrdil, že bude kandidovať, ja si myslím, že bude. A kdybyste si měl třeba vy sám zvolit někoho úplně z toho širokého hlediska, tak kdo jiný třeba by vám přišel fajn, ale víte, že určitě nebude kandidovat, že to je prostě osobnost pro vás na Slovensku a nebude mít ambice kandidovat, ale vy byste byl za to přesto rád. Tak víte, je tu veľa schopných lidí, při všetké skromnosti a seba jsem spomenul. Ale viete, to už je tak, tá politika už dneska je vlastne pomaličky, žiaľ, synonymom negativity. Tu keď poviete, že politik, tak už sa na vás dívajú tak cez prsty. Čiže máme tu samozrejme osobnosti a zaujímavých, vynikajúcich ľudí, manažerov vo veľkom biznise, ale nechcú do toho proste ísť. Čiže keď by ste sa ma teraz pýtali, že koho ja by som volil z tých, čo
o ktorých sa hovorí, tak zrejme ten pán Pellegrini by to bol. Díky za vaši otevřenost, Josefe. Další otázka pro vás. Co si myslíte o budoucnosti Evropské unie a Vyšegrádské čtyřky v nejbližších letech? Máme samé politické otázky. No, Evropská unie, pozrite se, já jsem bol jeden z tých, a stále jsem, z tých najhorlivejších zástancov v nášho vstupu Slovenska do Evropské unie. A jsem v tých štruktúrach trošku pôsobil. Európska únia má pre mňa hlavný význam v tom, čo kedysi povedal Helmut Kohl, nemecký bývalý kancelár, že je to ideálny inštrument, ktorý dokáže znižovať napätie medzi dvoma historicky stále znepriatelenými mocnosťami alebo národmi, a to sú Francúzi a Nemci. Hej. Tam vlastne na tejto línii vždy vznikla vojna. Hej, medzi Nemcami a Francúzmi. Čiže teraz, keď vznikla Európska únia ešte v iných formách, samozrejme, Európske hospodárske spoločenstvo, na jednej strane Konrad Adenauer, na druhej strane Francúz Moritz Schumann, tak to boli, vlastne toto bola tá prvotná idea, že poďme najmä my Nemci a Francúzi sa zblížiť, aby sme eliminovali alebo čo na najmenšiu mieru znížili možnosť vypuknutia konfliktu. A tam to začalo, čiže toto je pre mňa stále ešte tá kľúčová myšlienka. Nie som za to, aby sa tá únia rozpadla, pretože keď sa únia rozpadne, tak opäť sme tam, kde sme boli a je tu zase veľké riziko konfliktu. Ale som kategoricky, opakujem kategoricky za to, že tá únia sa musí zmeniť, pretože to, kde sme dneska, kde sme v porovnaní s tými 20 rokmi, pred 20 rokmi, keď aj ja som hlasoval za vstup do únie, tak to už je jedno monštrum, ktoré je v podstate už na princípe, povedal by som, hlbokého socializmu, pretože neustále dotácie sú absolútnym predpokladom na korupciu, pretože vám, keď dávajú peniaze, no tak komu dajú tie peniaze? Čo si tu budeme hovoriť? Respektive, kto tie peniaze, ktorý má možnosť tie peniaze deliť, tie rôzne fondy, no tak ten dá tomu, kto mu niečo vráti, z čoho niečo má. Čiže pre mňa stačí Európska únia vo forme niečoho také, ako bolo Európske hospodárske spoločenstvo, to znamená voľný tok kapitálu, voľný tok pracovnej sily, voľný tok tovarov, hej, myšlienok a tak ďalej, ale žiadne nejaké centrálne príkazy z Bruselu, lebo to je naprosto to isté, ak bola kedysi Rada vzájomnej hospodárskej pomoci. Čiže takto vidím tú úniu. Bohužiaľ, viete, základný princíp každého byrokratickej stavby a Európska únia sa stále viac nabaluje, tam stále viac byrokratov, je ten, že vlastne on už sa nabalí tak, že už nebude vedieť a schopný, nebude schopný kontrolovať seba samého a začne sa to rúcať zvnútra. To je zákon. To je zákon každej byrokracie. Si prečítate Murphyho zákony. Čiže obávam sa, že tá únia, pokiaľ sa nespamätá, ale ten moment spamätania musí prísť zvonku, hej. A to by mohli byť také momenty, že teraz napríklad poviem maďarský premiér, ktorý im to tam stále obucháva hlavu, že už to je vlastne byrokratický stroj. Tak keď poviem Orbán, počúvajte, no tak keď sa nezmeníte, pre nás to nemá zmysel tam byť a povie, dávam referendum o vystúpení z Európskej únie. A keď to poviem spraví druhý, možno tretí, tak potom sa začnú spamätávať, že kam tú úniu vlastne vedieme. Takže ja chcem, aby tá únia fungovala na princípe normálneho zdravého sedliackého rozumu. Lebo keď sa to rozsype, nebude to dobré. Na jednej strane a na druhej strane, keď to bude byrokratický aparát, to nebude dobré. Čo sa týka V4, tak je to podľa mňa, keby tá V4 fungovala, že sa dokážu aspoň v základných veciach tí lídri nejak zhodnúť, tak to má zmysel samozrejme. Vytvoríte istý protitlak, najmä proti tomu, čo sa tam centralizuje okolo Bruselu, teda myslím protitlak tej bruselskej byrokracie. Takže som za to, aby sa tá V4 jednoznačne spojila znovu, jak to kedysi bolo, a nejak našli spoločné nejaké témy. Jeden z hostů říkal, Josefe, že nás čeká kolaps západu, Karel Janeček, my jsme nedávno natáčeli a říkal tam ty své důvody a své pohledy. Vy sdílíte tento názor, že po tom covidu, který jsme zažili, teďka máme konflikt na východě, a nějak se ta politika vyvíjela ve střední Evropě, potažmo po celém světě, a sdílíte vy ten názor, že západ čeká určitý kolaps,
spát, probuzení, cokoliv? Poznám názory pana Janečka, veľmi si ich vážim a musím povedať, že súhlasím s tým názorom. Viete, ja hovorím, že západ, už vlastne západ, čiže ja hovorím, keď poviem západ, tak mám na mysli materialistickú civilizáciu. Čiže západ už skolaboval, len stále ide ešte na autopilota. Lebo, ale ja v tom nevidím nič tragické, to je zákonitá vec. To je zákonitá vec. Pozrite sa, bolo v zdokumentovanej histórii asi 26 civilizácií v novodobých svetových dejinách, počnúc Egyptom, Sumermi, Etruskami, Babylonom, Perziou, Grécko, cez Rím, až do ja neviem, fašizmus, komunizmus, až do teraz tohoto, ako hovoril starý známy Karol Marx, najvyššie štádium imperializmu, hej, pretože toto není normálny kapitalizmus, čo my máme, toto je ten nemilosrdný kapitalizmus, ktorý nie že získava iných, ale ničích. A to je princíp prírody, to je zákon. Pozrite sa, máte strom, na strome vykvitne na jar kvietok, púčik, kvietok, z toho je potom plod, ten plod dozreje, splní svoju úlohu a končí. A toto je zákon, ktorý platí pre všetko, čo je na tomto svete živé, hej? A tak to platí ako pre jednotlivca, pre rastliny, platí to aj pre spoločnosti a civilizácie. Čiže teraz sme vo fáze, kedy predátor západnej materialistickej sféry alebo civilizácie, keď chcete, sú anglosaské krajiny na čele so Spojenými štátmi. Spojené štáty urobili v histórii ľudstva veľa pozitívnych vecí, urobili veľa negatívnych vecí, ja to teraz nebudem analyzovať, samozrejme, ale sú predátorom. Sú predátorom západného sveta. Spojené štáty majú ešte stále veľmi silnú deštruktívnu silu, ale už im vyprchala konštruktívna sila. Čiže súhlasím s tým, čo hovorí Janeček, ale aj iní to hovoria, že proste je to prirodzené, že ideme down. Bohužiaľ Česi, Slováci, my máme smolu, že sme sa pridali vlastne k tejto civilizácii na záver, keby sme teraz poviem to cynicky, aspoň z toho boli nejak rižovali, pretože povedzme si úprimne, že obrovská časť bohatstva tejto západnej civilizácie je postavená na hrabovaní, proste na kolonializme, vyrabovali Afriku, azijské krajiny, nebudem teraz menovať tieto všetky koloniálne mocnosti, metropoly. Američania si tam podovážali otrkov a tak ďalej. Ja nehovorím, že Amerika to, čo dokázala, je len vďaka tomu. Je to dravá krajina, obrovské podmienky pre vývoj vedy a tak ďalej. Ale proste končia. Ale nekončia nejak fatálne, že teraz tu bude bieda, hlad. Jednoducho príde nová. A vždycky sa to posúva vo svete zo západu na východ. Čiže keď si zoberete, čo je od nás na východ, tak sú tam Moslimovia, sú tam Rusi, ďalej sú Indovia, Číňania a tak ďalej, čiže niečo z toho príde. Takže ja to nevidím tragicky, ale fakt je ten, že v podstate tá dominancia svetová západnej civilizácie končí a preto každý, kto u nás alebo v Česku hovorí, že sme na správnej strane dejín, tak rozpráva nezmysly. Vôbec tomu nerozumiem. Jak to vnímáte vy, diváci? Napište nám svůj komentář, jaký máte názor a jak to vy cítíte. Budu rád za to, když se podělíte. Zároveň bych byl rád za debatu ve vší laskavosti. Nikdy nevíte, kdo sedí na druhé straně toho monitoru, jaký je jeho příběh. A vám děkuji, Josefe, za vaši otevřenost a odpovědi. Mám tady další otázku pro vás. Květoslava Berková, ako dopadne podle vás vojna na Ukrajině? No, pozrite, tá vojna vôbec nemala začať. Moje názory na k tejto téme sú všeobecne známe. Pokiaľ by bolo ukrajinské vedenie ešte za čas prezidenta Porošenka podpísalo zmluvy Minsk 1 a Minsk 2, ktoré garantovali dokonca Francúzsko a Nemecko, tak žiadna vojna nebude. Putin tam nastúpil, nemal to robiť, ale asi už nemal nejakú inú možnosť, neviem, ja to si netrúfnem analyzovať. Len podozrivé je to, že keď vy nahlas položíte otázku, prečo ten Putin na tú Ukrajinu nastúpil, tak nikto vám nedá odpoveď, okamžite ste označení za putinofila, za nepriateľa Ukrajiny a tak ďalej. Ja mám na Ukrajine veľa priateľov. Mám aj v Rusku veľa priateľov. Aj tam mi vyšli knižky, tam mi vyšli knižky. Čiže som s nimi aj v kontakte, s mojimi ukrajinskými kamarátmi.
Prosím vás pekne, tu už pomaličky treba asi povedať jasne, že treba rozlišovať, keď logicky uvažujete, lebo keď poviete, že podporujete Ukrajinu, tak ja sa pýtam, to je kto? Hej. To je tých 20 miliónov Ukrajincov, čo zdrhlo zo svojej vlasti, ktorí, keď ich krajina je prepadnutá, miesto toho, aby bojovali proti okupantovi, tak oni zdrhnú? Asi nechcú bojovať. Mne osobne povedali niektorí Ukrajinci, s ktorými som sa bavil tu v Bratislave, je to nie naša vojna. Hej. Čiže ja si len želám, teraz si zoberte ten paradox, že vy keď poviete, že si želáte, aby tam čo najskôr bol mier a aby zasadli k rokovaniu, tak také militantné typy, ako je váš prezident, ktorého pekne volajú, že Peter Pavel, hej, ktorý len trepe, že dávajme zbrania, dokedy ich budeme dávať. Každá jedna gulka dodaná z Českej republiky má na svedomí život. To je jedno, či ruský, alebo ukrajinský. Čiže vy, keď ste dneska za to, aby bol mier, aby sa rokovalo, tak ste proste vlastne mierový štváč. Oni sú mierotvorcovia, tí, čo chcú vojnu. Pokiaľ sa týka samotného výsledku, prosím vás pekne, buďme realisti. Ako chcete vyhrať vojnu nad jadrovou mocnosťou? Ako to chcete urobiť? Keď vy tú jadrovú mocnosť dotlačíte do kúta, keď jej pôjde o všetko tomu ruskému medveďovi, keby sa proti nemu celý svet spojil a on v krajnom prípade, keď nebude mať inú možnosť použiť jadrové zbrane, no tak je to háj celé kompletne. Ako chcete vyhrať nad jadrovou mocnosťou? Toto ešte nikto nezodpovedal, ani tí vaši mudrci, čo ich tam máte vo vláde. A tá vaša komická ministerka obrany v Česku, na Slovensku, už chvála Bohu, sa to mení trošku. Čiže ja hovorím, čo najskôr sadnúť k rokovaniam, lebo čím a tie výsledky na tom fronte, o ktorých nás samozrejme naše mainstreamové médiá vôbec neinformujú, hovoria úplný opak toho, ako to tam je. Každý deň hlasia veľké ukrajinské víťazstvo, vždycky každé víťazstvo Ukrajiny znamená ústup o 3 kilometre. Hej. Teraz nechcem to zjednodušovať. Je to hrozné. Ja mám kamaráta veľmi dobrého, ktorý má jedno bohovské šťastie Ukrajinca, že je šoférom sanitky, takže nemusí ísť na front. Ten sa len modlí aj s celou svojou rodinou, aby ho tam nezavolali. Hej. Však to všetci vidíme. Takže ja nefandím nikomu, len fandím mieru. Fandím, nech to skončí, pretože viete, a to je aj môj odkaz vašemu pánovi prezidentovi, že tie 100 000 mŕtvych Ukrajincov alebo Rusov, ktorí tam pokrepírujú, tak tým mu nikdy ďakovať nebudú. Nikdy mu ďakovať nebudú. A potom, keď sa to celé obráti a bude rokovanie o mieri, tak všetky tieto typy, ako je ona, jemu podobný, budú hovoriť, vždy ja som to už dávno říkal. To už ja som dávno hovoril, že sa malo rokovať. Lebo to sú tie typy, ktoré to obrátia za 5 minút. Takže takto to podľa mňa malo by dopadnúť. Děkuji moc, Josefe, za vaši otevřenost a jak... Mám na vás ještě takovou otázku, když procházím znovu ty sociální bubliny, tak tam navazuje otázka toho charakteru, opakuje se, že spoustu lidí třeba rozumí tomu, že Rusko je velmocí, že má jaderné zbraně a přesto, jak vy byste řešil ten vztah s Ruskem, když se třeba Rusko rozhodne udělat nějakou invazivní politiku, zahájit třeba nějakou válku, někde rozkmotřit nebo roznítit konflikt. Protože ono to z toho může vyplývat, jak jsem pochopil, jak se lidi povídají, že jako taky musíme ve všem ustupovat, takže když si velký medvěd usmyslí, tak my ukrojíme kus Moravy. Jestli mi rozumíte, kam tím mířím, jak principiálně přistupovat k takovému hráči, protože on má určitou sílu, má zbraně, má vojnu, ale jak to udělat v okamžiku, když se usmyslí? A to je ta otázka, která se tam velmi často opakuje. Jak vy to vnímáte? Jak to cítíte v mezinárodní politice? Já jsem daleko od toho, aby som teraz používal ten úsměvný argument, ale čo Američania, hej? Ale keď si zoberete, že v celej histórii Spojených štátov amerických bolo 6 rokov, kedy nezačali nejaký konflikt, a porovnáte to s Ruskom. Samozrejme, Rusko je veľmoc. Rusko zaberalo tie územia kompaktne, hej, čiže nezautočilo niekde na druhom kontinente, ale jednoducho si priberalo územia. Len to zailustrujem. Prosím vás, boli sme pod horou Belucha v Altaji. Napísal som o tom aj román. Sedíme pod horou Belucha, to je južná Sibír, najvyšší vrch Sibíre. A jeden kamarát si googlí a hovorí, chlapci, počúvajte, viete, že odtiaľto je bližšie do Bratislavy ako na druhý koniec Sibíre? Chcem tým ilustrovať, že to Rusko je
tak šialene nepredstaviteľné veľké, hej, že počujete, že tam sú oblasti veľké jak pol Európy, kde ani nevedia, kto žije v tej Sibíri. Hej, nepredstaviteľné veľké. Tak mi povedzte, na čo tomuto v podstate dneska Rusovia asi 160 miliónov, ani by sa to nedalo manažovať. Čiže toto, čo tu zase trepú títo propagandisti, že Putin je naštartovaný a čo rozpovedá Zelenský, že my bojujeme za Európu, lebo Putin nastúpi do Európy, na čo by mu to bolo, však nestíha manažovať to, čo má. Nestíha to manažovať. Hej? Prosím vás, opäť, tu ma teraz budú všetci obviňať, že som Putinov. Ja sa len nahlas zamýšľam. Keby bolo, počúvajte, keby bolo Rusov toľko, jak Číňano, že ich je miliarda, tam by som už bol inak na to, lebo by možno, že nejakú zem potrebovali. Ale oni majú toho toľko, že nevedia, čo s tým majú nerastné. Oni potrebujú obyvateľov, oni nepotrebujú zem. Na čo by im to bolo? Rusi potrebujú to, čo vždycky fungovalo v histórii, a to je kooperácia predovšetkým Nemecko a Rusko. Všimnite si históriu, pokiaľ fungovala spolupráca Nemecka ako technologický vyspelej krajiny a Ruska ako krajiny, ktorá má nerastné bohatstvo, pracovnú silu, relatívne lacnú, tak to vždy fungovalo, bol nejaký mier. Toto keď sa naruší, tak to končí. Hej. Čiže ja vôbec nemám žiadnu, ale že žiadnu obavu z toho, že by teraz Putin sa chystal, prosím, zaútočiť na Slovensko a na Česko, to môžu rozprávať vaši propagandisti. To sú naprosté nezmysly. Díky za vaši otevřenost a sdílení názoru, Josefe. Jak to cítíte vy, diváci? Napište nám svůj komentář a děkujeme zároveň dál za sdílení, aby se více lidí případně zapojilo. A další otázka pro vás. Martin Zaloga. Má pan Harbin šanci uspět v prezidentských volbách? Máte veľa divákov zo Slovenska. Uvidíte sa, čo sa týka pána Harbina. Samozrejme, tak vám poviem, že ja už tú politickú scénu sledujem tak občiansky. Pán Harbin mi pripadá, alebo sa mi zdá byť, že to je veľmi zdatný právnik. Vyhral niekoľko medzinárodných sporov a tak ďalej. Ale keby som bol na mieste pána Harbina, tak nekandidujem na prezidenta, pretože ten základný predpoklad, ktorý musí niekto mať, alebo musí mať každý, kto chce uspieť vo verejnej súťaži, sa volá charizma. Charizma. Hej. Pán Harbin je múdry človek, ale je, pokiaľ ide o charizmu, tak to je typ absolútne anticharizmatický. Možno, že keby hovoril v rozhlase, a že prepáčte, ja som veľmi otvorený, aj keď ma bude pozrieť pán Harbin, tak sa mu ospravedlňujem, ale myslím to úprimne. Keby ho bolo počuť len v rádiu, tak možno, že dobre, ale on je necharizmatický človek, z neho nejde tá energia, z neho nejde ten zápal, to nadšenie, čo Saint-Exupéry hovorí, že keď chceš postaviť lo, tak neposiela ľudí do lesa pre drevo, ale vzbuď v nich túžbu po širom mori. Ten prezident musí vzbudiť v ľuďoch túžbu, nadšenie, emóciu. A toto bohužiaľ pán Harbin nemá, takže on nemá šancu. No, je to dneska hodně politické. No, tak to bude politické témy, no tak. No, ano, dneska je to politické, tak já se pak zeptám na něco. Usad bude tady. Další otázka Květoslava Berková. Můžeme se těšit na novou knihu a o čem bude? Tak vy se to zmiňoval na začátku, tak můžete k ně říct si víc? Konečně, paní Květka. No, bude to teda, ako som už zmienil, biografický motivačný román o Aurelovi Stodolovi. Je to, viete, ja som napísal o Štefánikovi. Štefánik si ako mladý muž povedal, ja budem astronómom u najvýznamnejšieho astronóma vtedajšieho sveta, profesora Jansena v Paríži. Chlapec z dediny Košariska a dokázal to. Tomáš Baťa povedal, keď bol decko, ja keď budem veľký, budem obúvať celý svet a dokázal to. A tento Aurel Stodola z Liptovského Mikuláša, keď bol mladý muž, tak si povedal v koncom 19. storočia, začiatkom 20. a dodnes to platí, je jedna z najvyspelejších technologických univerzít na svete, Eidgenössische Technische Hochschule v Zürichu, to je Massachusetts Institute of Technology a Zürich, dve špičkové školy, možno Stanford. A tento chlapec z Mikuláša Stodola si povedal, ja raz budem profesorom na tejto škole ETH Zürich.
A nejen, že to dokázal, ale stal se nejmladším profesorem celé historii této školy. A takéto typy vás fascinují. O takýchto ľuďoch já chcem písať, lebo mám pocit, že to má velký zmysel, a se ty knihy ohromně predávajú, lebo to jsou motivačné knihy, lebo vy keď motivujete ľudí tak, že jim rozprávate, ale není tam príbeh v tom, tak ľudia si to prečítajú, to je všetko. Čiže preto som písal o Stodolovi, on bol 20 rokov starší od Einsteina, ale čiže nebol jeho priamým učiteľom, ale Einstein s ním konzultoval veľa veci, dokonca aj špeciálnu teóriu relativity a tak ďalej. Čiže píšem, už tá kniha je viac menej hotová, teraz, presne dneska mám skvelý deň, môžem sa pochváliť, som dostal práve mail od vynikajúceho slovenského vedca profesora Juraja Hromkoviča, ktorý pôsobí tiež na tejto univerzite v Cürichu, čiže tak troška následník alebo nástupca Stodolu. Prečítal si ten môj román a napísal mi veľmi pekné pozbudivé slova a dá mi tam príhovor do knižky, čiže píšem o Stodolovi, respektíve už som dopísal, už to budú mať lektori. No a táto kniha vyjde budúci rok k 165. výročiu jeho narodenia, čiže niekedy v polovičke mája, no, tak hádam sa to podarí. Tak přeju hodně štěstí, Josefe, s tvorbou. My se blížíme k samotnému závěru tohoto rozhovoru. Mám na vás takovou závěrečnou otázku. My jsme začali Vánocemi, začali jsme těmi svátky a já vím, že máte blízko k té východní filozofii. Co jsou pro vás Vánoce a křesťanské hodnoty? A je to něco podle vás už přežitého, nebo právě naopak něco, co bychom měli obnovovat v nějakém určitém vědomí? Jak vy se k tomu stavíte? Ďakujem za tuto otázku. Namaste. My by sme mali žiť Vánoce celý rok, možno celý život. Snažiť sa o to. Však vy tiež tie východné filozofie vyznávate. Šťastní sú tí, čo majú otvorené dlane, čo dávajú. Smutní a nešťastní sú tí, čo majú zaťaté peste. Sme spomínali západnú civilizáciu. Všímate si, kam sme sa dostali. My sa tu už teraz, jak došiel COVID, tak už si nepodávame ruky, ale už najprv sme sa takto zdravili a teraz sa takto zdravíme. Hovorím dobre. Zaťatá päsť je v každej normálnej kultúre symbolom násilia. Na východe sa zdravia, však vám to nemusím hovoriť, namaste, skladám ti úctu. Čiže ja by som bol ohromne... No a toto je to pôvodné Kristovo učenie. Toto je to pôvodné Kristovo učenie. Hej. Čiže tie Vianoce, keby sme dokázali žiť aspoň každý deň večer, keď ideme spať, pred spaním, a poďakovali tam tomu hore a dali si 5 minút Vianoc každý deň, tak tento svet, prinajmenej ten západný, by bol úplne iný. Jak vy vnímáte tu cestu ke klidu? Lidi teďka píšou, blíží se konec roku. Já tím, že jsem se dostal do světa a jsem třetím rokem v zahraničí, i když se vracím samozřejmě k nám do krásného Česka, České republiky, tak vnímám, v té naší zemi, možná v vozovkách na západě, ve střední Evropě, jak ten konec roku je opravdu spojený s takovou intenzivní prací a výkonem předtím, než přijde těch 14 dní volna nebo 10 dní volna. A jak jsem z toho venku, tak nejsem v tom klimatu, v tom energetickém poli a úplně jsem spokojený a úplně si říkám, wow, to je tak stresující, co se tam vlastně kultivuje před tím vypnutím. A lidi se pak ptají, jak najít ten klid, jak se dostat do klidu. A co vy věříte? Jaká je ta cesta k vnitřnímu klidu? Co jste objevil na sobě? A kdybyste třeba teďka měl posluchače, který by si přál slyšet, tak co mám dělat? Tak co byste třeba vy poradil? I když samozřejmě je to vždycky ten příběh individuálního člověka, nemusí odpovídat tomu, co uslyší, no, protože to může mít úplně jinak. Ale vy sám za sebe, co je ta cesta ke klidu? Viem vás plne pochopiť, lebo však chodil som a ja a na rok sa zase chystám na východ a to je úplne iná energia tam, to je jasné. Čiže troška toho východu, viete, musí to byť v rovnováhe, proste to duchovné s tým materiálnym. Ako dosiahnuť nejaký vnútorný kľud? Teraz budem sebecky, odporúčam každému prečítať si moju knihu Kód 7. Je to o najšťastnejších ľuďoch na svete, ale viete,
Na to je strašne veľa metód, ale ja som pochopil, že najúžasnejší a najrychlejší spôsob, ako sa dostať do takej kľudovej pohody v týchto uponáhľaných časoch, je ísť do prírody. Ísť do prírody. Pokiaľ môžete, choďte niekde do lesa, choďte, kde sú není davy, samozrejme. Ja mám tu možnosť, ja mám aj to šťastie, že bývam v Bratislave v takej pokojnej štvrti, máme záhradu, koniec záhrady, už mi tam začína lesť, čiže to je úžasné. Takže ja ľuďom radím tu vytvoriť si samotu. Nemáť sa byť sám so sebou. To má tie ľudí, ktorí dokonca, ja si to ani neviem predstaviť, ktorí nezaspia skôr, kým mu nevyhatne, nezaspí pri televízore. On musí mať stále nejakú komunikáciu. Čiže mnohokrát na to, aby ste boli sám so sebou, musíte mať aj nejakú odvahu. Ale tá príroda má úžasné energie. Proste večer, keď sa pozriete na oblohu, keď tam není ten smog, tak to vás nabíja, samozrejme. Čiže odporúčam toto ako taký prvý krok. Byť čo najviac v prírode, čo najviac vonku. Říká Josef Banáš, host dnešního vysílání na vaši žádost. Já vám moc děkuju, Josefe, za váš čas, za vaši energii, za vaši otevřenost, za sdílení s diváky tady v České republice, na Slovensku, potažmo ve světě. Vím, že hodně z vás mě sleduje ze světa. Byl jsem z toho mile překvapen. Píšete mi ze všech možných krajin, posíláte mi zpětné vazby, že sledujete rádi. A to mě velmi těší. Takže děkuju za vaši přízeň. Děkuju za to, že se zapojujete, že tvoříte otázky, že nominujete. Bez vás by se to nedělo. A nebo takhle, řeknu to pozitivně, děje se to s vámi, takže jste součástí. A Josefe, vám přeju všechno dobré, na novou knihu se určitě všichni těšíme, dejte vědět, a jak bude vycházet v příštím roce, už teďka si myslím, že lidé to mají takhle v kalendáři poznačené, protože se opravdu těší. Když jsme dokončili rozhovor, tak mě psalo mnoho lidí, že opravdu vaše knihy mají velmi rádi a že si váží vaší práce, takže jsem vám to chtěl takhle sdělit. A co říci na závěr? Odkazy máte pod tímto videem. Pokud budete chtít sledovat Josefa, tak mrkněte, máte tam odkazy, sledujte na sociálních sítích. Máte tam také odkaz na knihu Vědma. Jak víte, tak knížka je teďka doplněná na skladech. Stáhli jsme to z distribuce, protože byla vyprodaná v první vlně. Tak pokud máte zájem, také mrkněte. Děkuju za vaši podporu. Takhle díky tomu mohu dál pro vás vytvářet obsah ze světa. Takže je to propojené, ty dvě nádoby, ta radost i ta materie. Věřím tomu, že zase vás to posouvá dál. A co říci na závěr? No, hezké svátky, hezké Vánoce. Máte ještě vy něco na srdci, Josefe? Něco, co byste rád doplnil? Snažte se prežít Vánoce vo vnútornom kľude a pokoji. Pekné svátky želám všetkým. A děkujem za pozvání. Děkujem za priazeň. Mějte se hezky, diváci, a těším se na vás v dalších rozhovorech.